Dobre. Takže vítajte späť vo vyvolený Valový Lak 3. Dneska natáčame už prostredí vily. Nie, druhé. Nie. Pred vilou. Toto je naša stena, kamenný múr vily. Môžete si pozrieť, pán kameraman, je to ono. Je to kvalita, dobre som to odmakal. Sme v Turecku. Sme v Turecku, to sú dvere do vily. A tam sú uchádzači, ktorí vypadli, čo vám na to mám povedať. A tu je Mario. Počkaj, To je jeho brat, to je Tony. Ako... Takže Mario postúpil. Vôbec neľutujem. Vôbec neľutujem, že som nechal mogu svojho spolu bývajúceho. A fakt veľkým náskokom som vyhral a chcel by som poďakovať mojim fanúšikom. Milujeme ťa! Ty som vonku nechal, takže prepáča. Dobre, tak čo nám na to poviete? Pán Norbert, čo nám to poviete? No, ja som skoro vyhral 2 body. Jeho mama poslala 2 body. Áno. A nasral som to. Ďakujem. Takže ja neviem, čo by ste nám na to Je povedali? to v piči. Hej, už sa robí plagát. Je to smutné, ale Je to v piči. Dobre, ticho, držte piču. Dobre, tu toto. No, takže je to smutné, ale aj veselé. Čo na to poviete? Smutno je to len v tom prípade, že teraz sa vám priznám, že nie som homosexuál. Si homosexuál. Týmto som chodil 3 mesiace, ale sme sa rozišli, lebo médiá nám proste furt to kecajú, že... No, a ako sa cítim, že som išiel za to do vily, cítim sa veľmi dobre, lebo som blízko tej ceny, ktorú môžem vyhrať a svojho spolubývajúceho fakt ľutujem. Takže len toľko k tomuto. A čo poviete na vilu? Čo hovoríte? Dobre to postavala firma ČTSR? K tomu len toľko, že sa tam fakt cítime dobre. Viete sa ja? Že sa tam fakt cítime dobre. Ešte raz, veľké díky moc. Teraz si vpíšu. Dojíma ma to, že... Mal som si opraviť to. Nič. Oprav si ústa. Toto je vyvolený 4! OK! Dobre. No dobre. Vyhoďte toho fanúšika. Takže... Ty môžeš ísť. Poďte sa sem. A teraz si povieme konečný verdikt, tak poďte sem, pán Norbert. Poďte sem, pán Mario. Poďte medzi mňa, takže Adela, povedz niečo. Dobre. Takže vyvolením sa stáva. Gumifas. Nikoho to nezajíma. Ja som tam Vyvolením sa stáva. písomky, to isté. Počkaj, kde máme? Takže... Je to Mario! A sponzor programu je Newarker.sk. A Rajes a Kepi. A ešte raz. Fanúšiky už idú preč, takže Mer tam vyhral. Dovi, pán Šikulka. Takže Mani postupuje a ide do vily. Ukážte jeho dom. Do vily. Dovi. Serus. Takže lúčime sa s Mariom. Nazdar, bratu. Serus. Agrista. Tebe sa ospravedlňujem. Lúčime sa aj s Norbím. Ide do piče. Jedna fanúšička ide. Teraz otvorím tie dvere. A moja tretia fanúšička sa tu prechádza. Pani Ludmila. Je Agneša. Blaženka. Ja to otvorím. Ideme spoločný diel. Pridám tam ruku do piče. Dobre,